Čauky hauky, ja som Kira a toto je Tunčos vlog. Dnešný vlog bude o mojej novej láske. Volá sa Willy a prišiel k nám iba dnes. Willy v podstate patrí paničke, ale mi sa veľmi zapáčil už na prvý pohľad. Len čo sa panička dotešila zo svojej novej hračky a nechala ho na posteli, šla som sa s ním zoznámiť ja. Najprv som ho len oňuchávala, no a potom zaučenkovala chémia a už sme sa mali radi. Nejako takto. Paničke sa to ale moc nepáčilo. Vraj sa mám ľúbiť so svojimi hračkami a tie jej mám nechať na pokoji. Ale veď jej sú na čo hračky, ona sa s nimi aj tak nehrá. Však len nech vystrčí pety z domu. Našej láske nezabráni. A raz budeme mať kopu detičiek. To bude prekvapko. Panička sa isto poteší, veď má rada aj psy, aj kosatky. Tak, to je na dnes všetko. Ak sa vám video páčilo, tak to som rada. A ak chcete vidieť ďalšie časti Tunčos vlogu, tak dajte odber a vidíme sa na budúce. Pau, pau.